Beyblade, Beyblade, let it rip. Poď sem na ďalší súboj, poď hrať, nech má plná boj, nie je čas váhať a nie sa čo báť. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztočme Blady, silu má každý, kto v seba verí, a tak to nevzdávaj. Je tu Metal Fusion. Hráme Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Poďme žiť, máme tým, let it rip. Minule ste videli. Jinga je stále mrzutý po prehre, ktorú utrpel z rúk zlovesného Ryugu a jeho Bladu Lightning Eldrago. Jinga rozpovie Kentovi príbeh jeho detstva v jeho dedinke menom Kouma, kde sa Jinga naučil umenie Beybladu od svojho otca Ria. Pre Jingu a jeho otca sa všetko zmenilo príchodom Doujiho a Ryugu na Mont Hagane s úmyslom zmocniť sa zakázaného Bladu Eldrago. Keď Ryuga získa Eldraga, Ryo ho vyzve na súboj Beybladov. Ryo Blade Pegasus je porazený Ryugom a Eldragom. Jinga sa iba bezmocne prizerá. Keď sa hora po súboji rozpadá, Ryo vystrelí Pegasa svojmu synovi a odovzdá mu pochode. Tajomný Hyouma. Haló, rýchlo, rýchlo! Kde ste všetci? Kenta? Čo sa deje? Jinga, zanechal toto! Priatelia moji, vďaka za všetko a dovidenia. To je list na rozlúčku? To je nejaký vtip? Sľúbil mi preto, že dnes budeme bojovať. Prečo by odišiel bez rozlúčky? Prečo, Jinga? V tejto chvíli nemám právo používať Blade. Veľmi ma to mrzí, Kenta. Tak, kadiaľ máme ísť? Keby som to vedel. Východ je tadiaľto. Tak čo sa deje? No tak, ideme. Dobre, Kyouja. Počkajte! Si si istá, že máš dosť veľký kufor? O čom to hovoríš? Toto je menší, ponáhľala som sa. Toto je Jingov príbeh, ha? Jinga je optimista. Nenapadlo mi, že mal smutnú minulosť. Prečo Jinga? Neverím, že si odišiel bez toho, aby si niečo povedal. Asi nechcel, aby sme sa o neho báli, akurát, že... Ja sa o neho bojím. Sústreďte sa, decká. Takže nájdeme ho v dedine Kouma, je tak, Kenta? Možno. Možno? Čo to znamená? Jediné miesto, o ktorom si myslím, že by tam mohol ísť, je tu. Prečo si to myslíš? Keď niekoho bolí srdce tak veľmi, je prirodzené, že zatúži po domove. Nepozeraj sa na mňa. Nedozvieme sa, či tam je, ak tam nepôjdeme. Mohli by sme ísť pomalšie? Madoka, nechceš pomôcť s tou batožinou? Nie, to je v poriadku. Útok! Obrana, výdrž, rovnováha, rozdelený podľa typov Bladu, vytrénovaný k dokonalosti svojej špecializácie, elitní Bladery temnej hmloviny. Ty mne pošleš! Ja hrajú Eldrago! To s
stále nestačí! Musí dostať viac! Ešte oveľa viac! Rajuka! Akým silným sa ešte chceš stať? Musel ísť, Jinga, na najvyšší vrch v tejto krajine. Presne tak. Čo sa deje, Kyouya? Hej, čo? To nič. Iba moja predstavivosť. Opäť cítim život. Tak poďme. Ak tu budeme sedieť, o chvíľu sa zotmie. Hej, poďme! Tak skoro? Ešte pár minút. Kenta, čo sa stalo? Nič, len krč v nohe. Len to? Tak nič. A chodiť môžeš? To je skvelé. Poniesiem ďalšiu batožinu. Čo? Komu hovoríš batožina? Takto sa s nami nerozprávaj. Na koho robíš, ha? Prečo som zlý, keď to hovorím? Nie som váš batožinový! Prečo ja? To máš na to, že obťažuješ pilné pčielky. Kroč v hlave! Mňami mňam vyzerajú úžasne. Tak teda dobre, poďme jesť. Hej, idem na vec. Benkej, nemôžeš si vziať iba šunkové. Detailami sa nezaoberám. Musíš zjesť aj tie zo šunkové prasa. Prečo musíš zjesť všetku moju šunku? Veď šunky stále ostalo dosť, a? Neostalo, môžeš ju prosím vrátiť. Mohol by si s tou šunkou konečne prestať? Šunka! Vykrikujte si, koľko chcete. Som väčší, tak musím viac jesť. Jednoduché. Jedzaj so zeleninou. Zeleninu králikom. Madoka ich urobila pre všetkých. A ja som zo všetkých najväčší, tak mi urob trochu miesta. Ani nápad, urobím ti miesto, ak mi dáš trocha šunky. Sem s tou šunkou, Benke. Nie, nič ti nedám. Čo tam po šunke zmizli všetky sendviče? Čože? Benkej! Nezjedol som všetky. Ale áno. Čo? Môj sendvič! Videla som ich pre opice. Teraz sme bez jedla. Dovidenia. Ako chceš. Takže priatelia sa rozdelili. Je taký nadutý. A vôbec nič nevie. Nevohotať. Hovor mi o tom. Benke je skrátka. Naozaj tučňák. Ideš, píkol hák. Robíš to presne ako on. Perfektné. Ale na druhej strane. Nie je taký zlý chalan však. Ja viem. Vždy myslí na svojich priateľov. Veľmi nám pomohol. Napríklad, išiel s nami hľadať Jingu. Nemusel, no má o Jingu strach tak ako my. Vynahradíme mu to, keď sa stretneme v Koume. Tak dobre, skúsme tam byť prvý a prekvapiť ho. Hurá! Jinga? Neuveriteľné. Ty dvaja. Zúrim len, keď si na nich pomyslím. To nebolo veľmi múdre. Ja viem. Hovorím o tebe. Vzrušuješ sa kvôli nepodstatným veciam. Čo by si mal teraz robiť, Benkei? Hľadať Jingu, samozrejme, ale keď oni má... Tak sa sústreď iba na to, dobre? Alebo si sa trepal sem, aby si mal piknik? Prepáč, Kyouya. Dobré, dobré. Madoka, buď opatrná. Ty tiež. Dúfam, že je to správna cesta. Radšej nech je. Dlho sme ju hľadali. Nepozeraj sa dole. Madoka! Ah!
Hej, vítam. Haló. Madoka, si v poriadku? Ja... Pamätám si, že som padla. Som zachránená? Koľké to šťastie! Tvoj kufor ho žiaľ nemal. Nešťastie! To je mi ľúto. To je dobré. Som rada, že žijem. Veľmi rada. A ty si kto? Zachránil nás, keď sme dopadli. Tak vďaka. Som Madoka. Ja som Kenta. Volám sa Hyouma. Časť môjho mena pochádza z jednej hory a časť z jedného monštra. Spolu Hyouma. Časť pochádza z hory? A časť z monštra? Presne tak. Ale nebojte sa, nie som žiaden čudák. Ahoj. Ahoj. Jasné, vôbec nie si čudný. Presne. Dedinka Kouma? Nepočul som o nej. Som tu náhodou. Zbieram bylinky. Rozumiem. To je milé. Čo chcete robiť v tej dedine, Kouma? To je... Musíme... Musíme niekoho nájsť. Takže niekoho hľadáte? Mhm. Veľmi súrne. Kenta, to je trápne. Tak, čo si o ňom myslíš? Neviem. A ty si čo myslíš? Ľudia obvykle nehovoria také veci. Hovoriť o mene na poli hora a na poli monštrum, ten chlapík je naozaj iný. Mhm. Povedať, nie som žiaden čudák. Hneď si myslíš, že je čudák. Je tak. Už sa asi nevráti. Povedal, že nejde ďaleko. Myslel som, že si potrebuje odskočiť. Čo? Hyouma? Kde si sa stratil? Prepáčte mi to, priniesol som vám jedlo. To bolo vynikajúce. Vďaka za jedlo. Nie za čo. Bolo to úžasné. Za taký krátky čas si ich chytil naozaj veľa. A kde máš žudicu? A? Tak ako si ich chytil? Na tom preca nezáleží, nie? Naozaj to chcete vedieť? Netreba. Je nám to jedno. Tak my už teda pomaly pôjdeme. Ďaká za tvoju pomoc. Odtiaľ to už nie je dobrá cesta. Panuje tam tma už od obeda. Sú tam jedovaté hady, diviaky a medvede. Ste si istí, že to zvládnete sami? Jasné. Jasné. Na tom nezáleží. Nič nás nezastaví. Musíme ísť do dediny Kouma. Nájdeme Jingu za každú cenu. Jingu. Takže to je meno osoby, ktorú ste prišli hľadať. Ten Jinga musí byť veľmi dôležitý, keď kvôli nemu meriate takú dlhú cestu do nebezpečných hôr. On je dôležitý. Je to veľmi dôležitý priateľ. Jeho priateľstvo musí pre vás veľa znamenať. Budem rád, keď mi porozprávate o vašom veľmi dôležitom priateľovi. Jinga sa raz objavil v našom meste. Rozdiel medzi výhrou a prehrou je v Bladerovom duchu. Nezabudni na to, Kenta. Ak chceš naozaj vyhrať, dokážeš v ťažkej situácii dať zo seba aj to najlepšie, Kenta. Súboj Bladeov nie je o zničení súpera, je o vytváraní priateľstva cez spoločný boj. Cez Beyblading sme s Jingom mohli rásť a zlepšovať sa. A teraz náš priateľ Jinga stratil seba istotu, lebo nedokázal vyhrať. Teraz my musíme pomôcť Jingovi. Ale Jinga nechcel, aby sme si robili starosti. Chcel to zvládnuť sám. Tak preto odišiel. Prečo? Prečo si neveril, že ťa pochopíme? Prečo, Jinga?
Dúfam, že svojho priateľa nájdete. Naozaj. Som skutočne veľmi dojatý vašou starostlivosťou o priateľa Jingu. Ak chcete, povediem vás bezpečnou cestou k dedinke Kouma. Týmto smerom je rieka. Ak pôjdete po prúde popri nej, vyhnete sa nebezpečnej ceste. Vďaka, lebo s tvojou pomocou... Je preč? Kam odišiel? On zmizol? Ďalšia slepá cesta. Prestaň sa sťažovať, nájdeme inú. Bík! Cesta do Jingovej dediny trvá večnosť! Bík! Včeli, nie znova! To bolelo. Ty v týchto kopcoch žiješ? Nie, iba tu zbieram med. Med? Niečo sa ti nepáči? Nie, ja milujem včielky. Nevieš náhodou, kde by mohla byť dedinka Kouma? Je mi ľúto, neviem. Môžem sa ešte niečo spýtať? Pravdaže? Stretol si tu v kopcoch ešte niekoho? Akože koho? Preca Kentu a Madoku. A to neviem. Odkiaľ by poznal ich mená? Tak je, máš pravdu. Urevané decko asi takéto a panovačné dievča asi takéto. Nič také, chalani. Nikoho som nestretol. Tak dobre. Nie, znova! Smola, slepá ulička. Čo, otočíme sa? Nemusíme to urobiť! Prerazíme si cestu! Ak nie je cesta, urob si cestu! Preraz to, Beagle Hawk! Čo poviete, videli ste tú bičiu silu? To je úžasné! Tvoja sila v kombinácii s vyrovnaným Bladeom, nikto sa ti nevyrovná. To si píš, kamoš! A teraz nasledujte mňa a Bíka! Zdá sa, že veľa vieš. A o čom? O Bladeoch. Aj ty si Blader. Čo je to? O čom to hovoríš? Naozaj te nerozumiem. Tu ťa mám, Bík. Iba žartujete. Včeli nevedia pohnúť prvnami. Koniec! Koniec! No tak, chlapček, no! Teraz by som chcel mať pri sebe temného Bíka. Fuj to, zlý psík. Benkej! Je po mne! Je celkom po mne! Čo to bolo? To je koniec! Kiu, ja so mnou je koniec! Táto cesta je schodnejšia. Ďaká Hiomovi, povedal nám, kde ju nájsť. Ale bol to ozaj taj úplný chalan. To hej, zrazu sa úplne vyparil. A to je kto? Benkej, Kiyoya a... Hiyoma? Prečo je tam? Neviem ako, no som zachránený. Kanec sa vyplašil, keď strom zrazu spadol. To bola šťastná náhoda. Náhodička, jasné. Prečo nám klame? Hej! Ahoj! Kenta, Madoka! Ako ste sa mali, decka? Dobre, Benkej. A vy? Tak sa opäť stretávame. Áno, vďaka dobrej rade. Naozaj si nám pomohol. Čo to má znamenať? Vy sa tiež poznáte? Jasné, povedal nám, ako nájdeme túto cestu. Presne tak. Prepáčte, že som sa tak náhle vytratil. Nedaleko som zbadal vzácnu horskú bylinku. Musel som ísť. A akú bylinku? Takú horskú. Nič také, chalani, nikoho som nestretol. Predtým povedal niečo iné. Tak čo, pôjdeme ďalej? Ukážem vám najrýchlejšiu cestu. To by bolo fajn. Čo tým sleduje? Lebo
Len vydrž, Jinga. Už ideme. Viem, že si v dedinke Kouma. Viem to najisto. Hioma, čo je to za človeka? Všetkých nás stretol náhodou? Zhoda okolností? To pochybujem.